Pán redaktor, v prvom rade dovolte mi poďakovať sa za pozvanie do tejto relácie, pretože je to presne rok, kedy sme tu boli naposledy. Napriek tomu, že našu stranu volilo 209 000 voličov a získali sme 8% vo voľbách, rok nás verejnoprávna RTVS nepozvala do diskusie, rok sme nemali možnosť sa obhajovať a ja dúfam, že to zohľadníte aj v čase, ktorý nám bude pridelený, pretože ja si myslím, že naši koncesionári sú takisto plnohodnotní platitelia koncesionárskych poplatkov a majú právo vedieť naše názory a naše vysvetlenia. Jedna vec, pán Uhrík, poviem to teraz. Ja si tých 200 000 voličov vážim, pretože využili svoje demokratické právo v demokratických voľbách a hlasovali, využili ho. Druhá vec je, že toto je relácia, v ktorej riešime parlamentnú politiku a vy ste v parlamente zostali marginálnou politickou silou, ktorá je v totálnej politickej izolácii. Čiže nemá asi ani veľký zmysel pravidelne diskutovať s vami o tom, lebo nedokážete reálne ovplyvniť politický život v tejto krajine. Opravne, ak sa mýlim. Prepáčte, pán moderátor, ako myslíte? Myslíte si, že kolegovia tuto z Olano, alebo zo Žask, alebo zo Smer-rodina dokážu reálne ovplyvniť politický život? Minimálne sú pri dôležitých politických rokovaniach, ako vidno, sú jednoducho súčasťou politickej scény, ktorá aktívne ovplyvňuje politiku. A vysvetlite mi, alebo nech mi kolegovia z opozičných strán vážne vysvetlia, prečo nás za celý rok nepozvali ani na jedno opozičné stretnutie. Viete, keď sa jedná o to, že chcú naše hlasy, vtedy nás vedia kritizovať, že sme nehlasovali za, ale nikdy ani raz nás neoslovili so žiadosťou o zvolanie mimoriadnej schôdze.